Tak prší tretí deň v Anglicku, takto som dopadla. Takže sme dorazili do Hassingfieldu, kde je takýto nádherný kostol, cintorín, country kitchen. Takže tuto si dáme teraz kávu, porobíme nejaký stav, ja vám niečo poviem, porozprávam a vidíme sa neskôr. Čaute. Takže coffee takeaway, pretože toto miesto nebolo moc vhodné na sadnite si na kávičku, takže ideme pohľadať niečo ďalšie. Tak si dám tú rannú kávičku. Čaute. Tak aspoň už dneska večer neprší, už je to o niečo lepšie. Potom som vyšla nakupovať. Problém so stanom sa vyriešili, takže nakoniec som stan kupovať nemusela a preto som si mohla kúpiť nejaké ďalšie veci, ako je napríklad plynový varič, sada hrncov, powerbank, aby som mala dostatok energie vám posielať videá, fotky a tak ďalej, takže sa máte na čo tešiť. A čelo. Svetlo v noci je veľmi dôležité. Takže aj to mám. Si nejaké jedlo, pretože Island bude asi drahý. Nie, že by Anglicko nebolo drahé, ale radšej to kúpiť tu, ako to kúpiť tam. Takže tak. Ešte mi chýba nôž. Dúfam, že nejaký nôž sa mi podarí kúpiť na Islande a nejaký selfie stick by sa mi asi tiež hodil, že? Takže tak. Potom ďalej bolo strašne upršané počasie, takže sme boli vonku úplne, že minimálne. V porovnaní so včerajškom, keď bol krásny letný deň, to je na dnes všetko.